Vážení priatelia, dnes 10. apríla začala Bratislavská Bivio Liga tu v Rači. S 32 hráčmi prihlásenými prvé kolo odštartovalo 16 mladých šachistov. Je to absolútne skvelé, hrá sa 5 dvojkôl, ide to na FIDE tempom 30 minút na partiu plus 30 sekúnd. Lenže ja ti do toho trošku skočím, šéfko. Ty si sa neprihlásil, lebo sa bojíš, že ťa niektorí tvoji zverenci porazia. A ja ešte dodám, že sa okrem pohára hrá aj o pohár leva, slimáka a kocúra. Ak by ste náhodou nevedeli, čo to je, tak vy šachisti potrebujete bojovať ako lev, hrať pomaly ako slimák a užívať si šach ako kocúr.